Zdravím vás, milí priatelia. Ako som slúbil, tak pokračujem v mojom nepravidelnom cykle Dišputy. A keďže sa nám blížia eurovoľby, tak som si niekoho pozval do štúdia. Vy, čo ste predpokladali, že budem robiť prvoplánovú kampaň mojim súputníkom v mojej strane, za ktorú ja kampaňujem, tak ste sa hrozne zmýlili. Pozval som si moju kamarátku, ktorá bojuje za úplne iné farby, ale nám to nevadí, lebo nám ide v prvom rade o vec. Preto vítam u nás našu Juditku Lašákovú. Zdravím ťa. Vítaj v mojej pivnici. Ďakujem, Ďuri, za pozvanie. Zdravím všetkých divákov a máš pravdu, čo sa týka farieb, ale určite to priateľstvo je vzájomné. A to je to podstatné a myslím si, že toto veľmi chýba v slovenskom národe, lebo dnes, keď sa len trolinku odkloníš od tej cesty, čo tí ľudia majú vydúpané v tých svojich hlavičkách, tak už ťa preklínajú. Mohli ťa predtým 3 roky zbožňovať, ale teraz ťa preklínajú. Tak ja si aj myslím, že niektorí sa budú strašne čudovať, že a prečo si pozval Juditu? Však Judita kandiduje do eurovolieb za Smer a ty kandiduješ za zdravý život. A ja sa spýtam... Zdravý rozum, prepáč. Zdravý život, zdravý rozum. A ja sa pýtam, a prečo by som ju nemal pozvať? Prečo by som ju nemal pozvať? Paradoxne s Juditou dá sa povedať, že do obrovskej miery, vyše 95% by som povedal, máme zhodné názory a prečo by som ju nemal podporiť, prečo by som ju nemal pozvať. A o tom toto je, keď budeme komunikovať aj s tými, dá sa povedať, do istej miery našimi konkurentami, jedine tak môžeme posunúť celú vec dopredu. Lebo tu sa vidí to, že keď ide niekomu o vec, alebo keď ide niekomu o vlastný prospech. Ako si to už, vážení, vy vyložíte, je to už len na vás. No, s Juditkou sme tesne pred natáčaním, Juditka dala takú zákernú otázku, že a o čom sa budeme rozprávať? Vraj sú to len detaily? Že sú to len detaily, lebo sme tu teraz 15 minút nastavovali techniku a ja by som povedal, že ono to nejako vyplynie z kontextu, ale priznám sa, že jednu otázku som mal pripravenú vopred. Daj. Je všeobecne známe, že ty si robila pred časom asistentku jednému europoslancovi. A jednej europoslankyni, áno. Áno, dokonca ty si bola takto vyťažená, že 2 úväzky, šup. Jeden po druhom. Takže dá sa povedať, že tam okolo toho europarlamentu, že si to očuchala. Ak to berieme tak áno. A koľko si? 2 roky? Alebo tak nejako si bola? Júl 2019 a potom 34.2021. To bol prvý. To som pracovala ako odborná asistentka pána Radačovského a potom, zaujíma presné termíny, neviem, ale pol roka som pracovala s vtedy podpredsedničkou Európskeho parlamentu Liviou Jároka. Ona bola na kandidátke maďarského Fidesu. Mm-hmm. Takže pre nich 2 som pracovala. Pre nich 2 si pracovala. Takže dá sa povedať, že ty si tak multilingválne a multinárodne pracovala. Takže mi budeš vedieť odpovedať na otázku. To nevieme ešte. Polož otázku. No, polož otázku. Dobre. Ja som tlačil vo svojich videách jednu takú myšlienku a obávam sa, že nie všetci ma pochopili. Do Národného parlamentu si volíme stranu ľudí, čiže tých najväčších Slovákov, ktorí za nás budú bojovať, ktorí nám sú dobre, aj keby sme mali zahynúť, proste zrušiť mafiu a všetci budeme mať na druhý deň krásny život a tak ďalej, všetky tieto klobásy. Ale do Europarlamentu, aspoň je to moja amatérska predstava, by sme mali voliť ľudí, ktorí majú potenciál sa spájať s podobne uvažujúcimi alebo podobne smerujúcimi kandidátmi v Europarlamente a vytvoriť nejakú frakciu. Lebo aj keby sme do toho Europarlamentu dostali najväčšieho Slováka z nás, ktorý by tomu Slovensku chcel naozaj úplne najlepšie na svete, ale nikto by s ním nechcel hovoriť, tak
on je tam zbytočný, lebo je tam sám oproti 700, neviem, 50. Takto platí úzlu, že 750 plus 1 to je maximálny počet europoslancov. Teraz by malo byť 725, lebo nie len nám sa navyšuje počet. Teraz máme 14 europoslancov, budeme mať 15. Ale čo sa týka frakcií, v tom máš pravdu. Ja som netušila, že budeme o číslach. Buď 23 alebo 25 poslancov potrebuješ na to, aby si mohol utvoriť novú frakciu. Ale musíš mať zastúpenie z 8 krajín. To znamená, že teraz vymyslím si, že napríklad Fidesu by sa podarilo, že má 25 poslancov v Európskom parlamente. Ale nespraví sám frakciu. Tak, lebo je to len jedna krajina. To znamená, že ty môžeš paberkovať, ale povyberať zo 7 krajín 7 a ten zvyšok potom, ja neviem, tých 18 potom doložíš z jednej, hoci aj politickej strany. Áno, ale to musí byť dokopy tých 8 krajín. 8 krajín, čiže 25, čiže 8 krát 3 je 24? Áno. Áno, čiže keby som spravil frakciu priateľov červeného vína, tak z každej krajiny bude mať 3 a teda od nás budú 4, lebo my to červené víno máme radi a tým pádom by to vyšlo. Vidíte, to je veľmi zaujímavá informácia. No ale ako to vysvetliť slovenskému voličovi, ktorý je presvedčený, že len tá jeho strana je najlepšia, ktorú on volí do toho národného parlamentu, hoci je jasné, a možno aj tie posledné 4 alebo 8 rokov to potvrdzujú, že proste s nimi tú frakciu nikto nikdy nezloží. To je dobrá otázka. Ako to fakt teraz nehovorím, pretože väčšinou politici na to odpovedajú, to je dobrá otázka. Nie, vážne je to dobrá otázka, lebo... A zase si teraz, akože to bude vyzerať, že si prihrievam polievočku, ale... Ale na to sme tu. Áno, ja som začínala prispievať do Infovojny najskôr článkami a písala som o tom, ako veľmi dôležitá je funkcia prezidenta Slovenskej republiky. Ja som to nerobila preto, aby som publikovala. Keby som chcela publikačnú činnosť, tak to dám na nejaký právnický portál. Ale ja som to robila preto, lebo sa blížili, z môjho pohľadu 2017, sa blížili voľby na ten rok 2019 a zdalo sa mi, že tí ľudia nie celkom pochopili to, že prečo to ja hovorím. Pretože sa vyskytli mnohí, takí, akých ty opisuješ, že však prezident je len nejaká figurka, ktorá tam len kladie vence a nemá žiadne právomoci. Zuzana Čaputová nám dokázala, že právomoci má. Buď nám to dokázala tým, že ich vôbec nepoužívala. Takže ja jej nezabudnem, že počas toho SMP2 nezabránila ozbrojeným silám Slovenskej republiky, že sa spolupodielali na tomto SMP2 a nezabudnem jej, ako do tých šiatrov na hraniciach hnal Matovič ľudí, ktorí sa previnili iba tým, že boli Slováci a chceli ísť domov. To sú 2 veci, kde ona neurobila nič. A 2 veci, kde urobila a nemala, z môjho pohľadu ako občana, a boli sme protestovať, však som ťa tam aj videla, bola tá nešťastná DCA zmluva, a to druhé, čo by som povedala, že z môjho pohľadu nemala robiť, je vymenovanie Ódorovej vlády. Ona na to kompetencie má. A ja som to tvrdila aj 2017, 2019, celý čas. Práve preto som to tvrdila a ona dokázala, že mám pravdu, keďže vymenovala Ódora, lebo som nepochopila ten 1. apríl, keď ona vymenovala Hegerovú vládu, dokonca s tým, že tam dala Matoviča ako ministra financií. Čo je najdôležitejší minister zo všetkých. Matovič ako minister financií, to sa dá nazvať ako absolútny oxymoron. Ako nehnevaj sa na mňa, to bol jej absolútny fail. A to, prečo som publikovala, prečo som chodila do rádia a prečo chodím aj po Slovensku, je presne to, aby som vysvetľovala, akým spôsobom to funguje jednak doma, ale jednak aj v tej Európskej únii, lebo treba ísť z Európskej únii von. Nemám s tým problém. Fakt s tým nemám problém. Ak sa na tom zhodne väčšina slovenského národa, ja budem akceptovať väčšinové rozhodnutie. Len mi prosím povedz, čo potom? Lebo ty nemôžeš povedať, že a teraz odídem. Presne. Aké sú kroky potom, akým spôsobom ty zabezpečíš, aby neboli ohrozené slovenské rodiny, lebo o viac nám nemá ísť, ani o menej, ani o viac. Lebo
či chceme alebo nechceme, ak my sme orientovaní, že produkujeme tie výrobky smerom do Európskej únie, aj tak nás budú tie európske normy alebo európske nariadenia, smernice ovplyvňovať, lebo sa ich budeme musieť naučiť. Len to bude o tom, že nebudeme môcť povedať, že no, tuto chceme výnimku, lebo toto my nevieme splniť. Rozumieš? Dá sa určite aj to, ale to bude oveľa náročnejšie. Nie sme v pozícii Nórska a nie sme v pozícii Švajčiarska, ktoré participuje pomaly na 95% všetkého s Európskou úniou, ale nie sú vo vnútri. Chápeš? Musia sa s nimi dohodnúť, ale lenže my nemáme tú ekonomickú silu. A keď sa to, vieš, to je prvá vec. A druhá vec je tá, že keď sa to snažíš tým ľuďom naozaj vysvetliť a máš pocit, že ťa počúvajú, ja práve preto chodím aj medzi ľudí, lebo tam sa ma tí ľudia aj spýtajú. Vieš, a vtedy viem, že čo tých ľudí trápi, alebo respektíve čo z tej mojej prednášky som nevysvetlila dostatočne jasne. A vtedy zistujem, že tí ľudia naozaj, že to je často potom ten aha efekt, vieš, že im docvakne, že naozaj to smerovanie Európskej únie určuje Európska rada, ktorá jednoducho je najvyšším výkonným orgánom teda všetkých členských štátov, k tomu sa ale môžeme vrátiť. A potom sa stretávaš s takým, že no ale ten im tam dobre povedal. Zbytočne im niekto v tom pléne niečo dobre povie, keď poprvé to sa nemá hovoriť v pléne, to sa má hovoriť na výbore. Po druhé, nie vždy je to dobre povedané ohľadom práva EÚ. A po tretie, tak má urobiť všetko preto, aby si nadviazal dobré kontakty s tými ostatnými poslancami, tak ako my dvaja, že sa tu teraz nezabijeme. Kandiduješ ty za zdravý rozum, ja za Smer, aby som ja zase nezabudla, že kde kandidujem. Ale to neznamená, že teraz budeme sa okiadzať. Ja toto nechcem. Ja nechcem naozaj politiku stavanú na tom, že no ale pán Štúbniak, pred pol rokom ste povedali toto a toto. Dobre, poďme sa baviť o vecných, nie osobných argumentoch. Ja som túto nedeľu mal livestream, kde som aj rozoberal takú možnosť toho vystúpenia, respektíve rozoberal. Ja som dal odkaz tým internetovým svalovcom, že tí, čo sa buchajú do prs a poďme preč z Európskej únie, poďme preč z eurozóny. Videli ste už niekedy mapu Európy? Že my sme toto a Európska únia je toto. A toto nebude klásť tomuto podmienky. To je ako keby Estónsko vyslalo protestnú notu Rusku. Tak v Kremli sa zasmejú a život pôjde ďalej. A toto je to isté. A my sme na tom ešte horšie ako ďalšie 3 krajiny V4, že sme vhúpli do toho eura. Čiže tam to odtrhnutie predsa len bude mať ešte trošku viac problémov. A hlavne my si nemôžeme klásť také podmienky ako Anglicko. Preto stále každému hovorím, že kúp si Globus Slovenska, to není for, ale to myslím úplne vážne, lebo oni si fakt myslia, že my sme ako pupok sveta, lebo slovanstvo a je tu stred Európy a všetky tieto slovanské chiméry, ktoré idú, ja som Slovan, ja som Slovák a ja to mám rád, všetko v poriadku, ale treba zísť nohami na zem. A my sa môžeme len pridať k nejakému snaženiu, ale v prvom rade ja si veľmi naivne myslím, že Európska únia je reformovateľná, ak sa do Europarlamentu dostane dostatok ľudí, prepáč, so zdravým rozumom. Vybrali ste určite, Janko vybral dobrý názov. Áno. Dobre, 2 veci som k tomu chcela a ako obyčajne potom tú druhú vec zabudnem, takže skúsim. Čo sa týka reformovateľnosti Európskej únie, takto. Ja by som bola najradšej, keby sa dodržiavali zakladajúce zmluvy, lebo potom není problém. Problém je, že my máme najhoršiu komisiu, aká kedy bola. A tá včeličková princezná si ešte aj dnes trúfa obvolávať jednotlivé strany a pýtať sa, že či získa podporu, lebo komisia sa potvrdzuje v Európskom parlamente. No, čiže to je prvá vec.
Tá druhá vec, že či sa to dá zreformovať, vieš, napríklad aj táto LGBTIQ plus propaganda. To nie je o tom, že niekto to chce urobiť na štýl Veľkej Británie a správať sa k ľuďom s inou sexuálnou orientáciou, ako sa Briti správali k Turingovi, ktorého nakoniec dohnali k samovražde. Áno. Ktorý jednoducho viac menej tým Britom vyhral tým, že zistil tú enigmu, tak im vyhral druhú svetovú vojnu. Ale my sa musíme začať rozprávať takým spôsobom, aby sme čítali tie zakladajúce zmluvy. Ak jednoducho v zakladajúcich zmluvách stojí, že je rovnosť medzi ženami a mužmi, tam je bodka, tak potom... A nie je tam ani krokodíl, ani luster, ani nádražie. Nie, rozumieš? Ak sa budeme striktne držať tých zakladajúcich zmluv, tak čo ja hovorím protieurópske, keď ja chcem rovnosť medzi ženami a mužmi? To hovoria aj zakladajúce zmluvy. A toto je vlastne problém aj u nás doma. Lebo máme tu základný zákon štátu, ústavu, a niekto si z toho spraví trhací kalendár. Takže nie je problém, že by sme mali zlé predpisy, alebo zlé zákony. Len vymožiteľnosť toho, čo je napísané, je biedna. Áno, a tá druhá vec, ktorú som chcela, ďakujem, si mi to pripomenul, je napríklad to, že keď ja ako právnik poviem niečo, tak ja chápem, že kolegovia právnici tomu rozumejú a možno, že to niekedy vyvolá vlnu nevôle, lebo napríklad bolo do mňa útočené, že ja nechcem zníženie kvóra na referendum. To je pravda. Ja nechcem zníženie kvóra na referendum. Áno, tá nadpolovičná väčšina. Ja chcem jeho zrušenie. To sú právne dva pojmy. Lebo keď ho zrušíš úplne, tak to ti garantujem, že všetci budú vyzývať a choďte k referendu a musíte tam ísť do nohy, lebo ak zrušíš kvórum, tak pôjde Ďuri Štubňák a Ďuri Štubňák rozhodne. Čiže je rozdiel, keď ty použiješ jeden alebo druhý pojem. Ja som sa naposledy vyjadrila, alebo Tomáš, neviem, v Infovojne, že ani Jano Baránek nemôže hovoriť, že zruší Green Deal. Jano teraz na zubereckých chodníčkoch bohový bol. A čo ty máš proti mne? Hovorím, Ďuri, nehovor, že zrušíš, ale zastavíš. A však to je len pojem. Potom to aj používal, lebo jedna vec je, ty zrušíš a spätne všetky zmluvy, ktoré boli akýmkoľvek spôsobom uzatvorené, tí ľudia budú v lufte. Rozumieš, ty nemôžeš dať a kedykoľvek v budúcnosti nikto nebude chcieť robiť nič. Ty to môžeš zastaviť, tieto veci. Ak tam vznikli nejaké právne skutočnosti alebo vôbec akýkoľvek nejaký právne záväzný záväzok z toho, tak to treba splniť, doklepať to, ale potom to už bude mŕtve. Chápeš? Je rozdiel, keď sa niečo zruší a keď sa niečo zastaví. No a nakoniec sme sa smiali aj s Janom a som mu hovorila, viem presne, kedy si prestal piť. A Jano, že áno? Hovorím, áno. 1. novembra 1993. A odkiaľ to vieš? Hovorím, povedal si to v jednom videu a okrem toho vždy tvrdím, vždy na tých prednáškach hovorím, že no vidíte, 1. novembra 1993 začala platiť Maastrichtská zmluva a je to aj dátum, kedy Janko Baránek prestal piť. No vidíš, tak ten Maastricht išiel podľa neho potom. No a ja si myslím, alebo si myslím skôr, že v Maastrichte už bolo zavedené euro. A Jano vedel veľmi dobre, že to bude veľmi zle, tak radšej zostal triezvy úplne, aby to vedel. Mal pod tým kontrolu, aby mal... Nie, vážne, tá spoločná mena, a to sú mnohí prekvapení aj na tých prednáškach, tá spoločná mena bola zavedená, teda tá hospodárska menová únia, na ktorej sa ide pracovať. Bola zavedená teda Maastrichtskou zmluvou, novelizačnou zmluvou z roku 1993, kedy Slovenská republika mala, že 10 mesiacov. My sme mali iné problémy ako Slovenská republika, než ako sledovať nejaký vývoj Európskej únie a okrem toho my, tí, ktorí nie sme, alebo respektíve, dobre, vtedy v tom čase som mala toľko rokov, že som sa tomu ani nemala prečo a ako venovať. To je prvá vec. Ale mnohí sú prekvapení, keď sa na tých prednáškach pýtam, že 2 štáty povedali v tom čase, že nepríjmú euro. A teda sa pýtam, že ktoré. Británia? Výborne, ale tam padajú také, že Poľsko, Česká republika a potom zrazu ľudia prídu na... Počkať, Maďarsko má forint? Vieš, a už ten počet nesedí. A máš pravdu, bola to Veľká Británia a Dánsko
ale Dánsko sa zaviazalo, že naviaže tú svoju dánsku korunu na euro. To znamená, že veľmi skratkovito toto teraz naozaj... Že to bude takto pumpovať. Áno, skrátka... Ako bulharský leva s eurom. Stúpa euro, stúpa aj dánska koruna, keď padá jedno, padá aj druhé. Takže iba ten papierik kvázi v tej peňaženke je iný, ale mnohí sú prekvapení, že to bolo už vtedy. Čiže toto je niečo, čo sme nevedeli ovplyvniť. Respektíve, keď sme vstupovali, veľmi pekne ďakujeme, pán Figel, tak boli tie prístupové rokovania takýmto spôsobom dorokované? Alebo ako to máme? Áno, vtedy, ja si pamätám, bolo 28 kapitol, ktoré sme museli splniť a dosť krvavo sme ich splnili. Hoci sa potom ukázalo, že Gréci dlhý cigárov tým preplávali akože maňána. A Rumunsko, Bulharsko, tak podľa mňa títo do dnešného dňa nesplnili a sú tam. Alebo ich to splnili len tak nejako papierovo. Čiže dalo by sa konštatovať, že vlastne celé toto konanie je jeden podvod? Čo myslíš? No, my sme museli plniť 28 kapitol. Už neviem, aké to boli. Ja som sa vtedy... Že my sme to splnili a ostatní nie? Ostatní ako... Lebo vieme, že Grécko to nesplnilo. To je akože verejná informácia, ktorá bežala v mainstreame a keďže to nesplnilo, mali verejné financie ako mali a preto sa hovorí grécka cesta. Áno. No, čiže Gréci to nesplnili, hoci boli jednou z tých prvých krajín, ktoré vstúpili do Európskej únie. Takže v podstate celá Európska únia je vlastne založená na podvode. Lebo boli tam krajiny, ktoré to splnili, nepopieram. Ja som to teda nekontroloval, ale verím tomu, že Francúzi, Španieli, Nemci, dajme tomu tie rozpočty a tak, že to mali v poriadku. Ale všetci títo menovaní vedeli, že Gréci to nemajú. Tak prečo odrbávajú? To je veľmi dobrá otázka a veľmi dobrá otázka je potom aj to, že patríme k tým čestným, my potom k členom. Hlúpym a čestným. A potom nie celkom chápem, akým spôsobom alebo prečo sa pani Radičová vyjadruje, že korupcia prišla od nás. Lebo toto ona tvrdila, čo mne teda rezonovalo v ušiach. Možno, že od nej samej. To je dosť možné, ale ona tiež nebola vždy úplne ako v kondícii, povedzme, kulantne. Jemne povedané, je to dáma. Teda niektorí to tak vidia, aj keď povedala o jednom mladom protekčnom decku, že je to štátnik, no tak to ma hodilo o zem. Nie, vážne. A toto je presne to, že ty keď si zaslepený keď ona je zaslepená a tvrdí o pánovi Šimečkovi, že on je štátnik, tak jednoducho vieš, že ona klame. A potom je nevieš uveriť nič ani ostatné. A ja nepochopím, prečo oni do vlastných radov nie sú, ako by som to povedala, kritickejší, lebo potom, keď toto vidíš, ako občan si povieš, no ale moment. Toto nie celkom sedí. V čom ešte si mi klamala? Ale tie telátka tieto takto spapajú. PST látka to takto spapajú. Lebo ja si myslím, že ja by som vás skôr presvedčil, že som šaolínsky mních, ako to, že Šimpečka je štátnik. Lebo to má od štátnika teda podstatne ďalej. Ja aspoň viem, čo je napísané na šaolínskych chrámoch, ale on teda nevie akože nič. Však teraz, jak bol so Šutajom Eštokom, to je akože deti posielať do takejto, by som povedal, Mission Impossible, proti Eštokovi posadiť takéto hlúpe decko. Teda vážení progresívci, a vy vážne nemáte Boha pri sebe. A hoci máte na svojej strane KDH, ale ani tí nemajú Boha pri sebe. Aby som to zhrnula, že myslím si, že zhodneme sa na tom, že Európska únia, keď si to zoberiem tak, že je to fantasticky klimatizovaný autobus, ktorý riadia nie práve ľudia, ktorí majú šťastie pri myslení. Ja aby myslím, som sa kulantne vyjadrila. Ľudia na drogách, no. A oni povypínali brzdy, teda roztrhli brzdy, vypli klimatizáciu. Tá toaleta, vieš, čo je v tom autobuse, tak
keďže vypneš klimatizáciu, to smrdí v tom našom prípade. A oni ti budú tvrdiť, že všetko je v poriadku, ideme bezpečne a vy ste v najlepšom zoskupení, v akom aké tu existuje a vy sa cítite pohodlne. Takto mi to pripadá. Vieš, že ty vieš, že to nie je pravda a oni ti bez hanby klamú, lebo neriadia tú Európsku úniu dobre a správne. Občas ma kritizujú moji diváci v komentároch, že stále ja len kritizujem a nedávam riešenia. Ja som im aj na to odpovedal, že na riešenia si tu platíte parlament a vládu. Čo chcete po mne riešenia? Ja som dôchodca. Tuto v pivnici. Ale keď teda už vám nestačia tie riešenia, ktoré vám ponúka vláda a parlament, no tak im dajme nejaké riešenie. A ja by som sa ťa spýtal, a tak ako dosť neomalene teraz. Koľko mám rokov? Nie, ja viem, že 18. Ale nehovor Norovi, lebo Noro bude z toho nešťastný, lebo on je tá 18-ročná modelka. 20, on je 20. On je 20? Akože to si vážne to si teraz, mal si aspoň povedať, že mám 21, lebo to si urazil teraz. Ale také staré meso by som na to molo ani nepustil. No. Ja 20, no. Okay. Ale to chcem povedať, že len hypotetická otázka, že aký profil by mal mať, nechcem povedať, že úspešný kandidát, lebo ľudia rozhodnú zas emocionálne a zas hlúpo, ale aký profil by mal mať kandidát, ktorý by dokázal nejak kvalitne a dobre pôsobiť v tej Európskej únii, nie pre dobro Slovenska, lebo každý si myslí, a myslím, že to povedal jeden progresívec, a to by som povedal, že povedal veľmi správne, že v tom Európskom parlamente tam neriešime dobro Slovenska. Dobro Slovenska je až to B. To A je dobro celej Európskej únie. Čiže aký profil si myslíš, že by mal mať? Mal by to byť právnik, mal by to byť ekonóm, energetik, inžinier, alebo prepytujem nejaký humanitný aktivista. Zelený alebo dúhový. Takto. Poslanci, či už v Národnom parlamente alebo v Európskom, zastupujú tých, ktorých volia. To znamená občanov. Čiže aby som to teda takto zhrnula, Rada Európskej únie a Európsky parlament sú tí dvaja zákonodarcovia, ktorí v konečnom dôsledku buď príjmú alebo nepríjmú ten legislatívny návrh, ktorý napísala Európska komisia, ktorý predtým Európska rada tej Európskej komisii nadiktovala. Čiže Európska rada, Macron, tento Fico, Fiala, Orbán a všetci ostatní, hej, či už teda kancelári, predsedovia vlády alebo prezidenti, podľa toho, kde ako, oni si povedia, pôjdeme týmto smerom. Súčasťou alebo členkou Európskej rady je aj, samozrejme, jej predseda, ale aj predsednička v tomto prípade predsednička Európskej komisie, ktorá ale nemá hlasovacie právo, je tam len kvôli tomu, aby si zapisovala úlohy. Keď je tá Európska rada nadiktuje tieto úlohy, že aký má ona pripraviť legislatívny návrh, tak príde na komisiu a takto to rozdá komisárom, že toto je tvoje portfólio, toto je tvoje portfólio, toto je tvoje portfólio, tak to teraz napíšte. Európska komisia to napíše a tento dokument ide potom do Európskeho parlamentu a Rady Európskej únie. No a Európsky parlament ho politicky podfarbuje, ale Rada Európskej únie, čo sú jednotliví ministri od nás, bol napríklad digitálny akt. Hej? Že ide sa prijímať o digitálny akt. Tipni si, kto tam išiel za Slovenskú republiku ešte v tej Hegerovej vláde. Igor? Nie. Digi. Informatizácia. To nemyslíš vážne? Toto neverím. Moja milovaná Veronika? Áno, dokonca... A trafila do správnych dverí? To ja neviem, to ja naozaj netuším, ale presne o toto tu ide. Čiže ten minister tam ide za tú Slovenskú republiku, tak ako aj Tomáš Taraba hovorí, že jednoducho tam 11 nejakých štátov je za a ostatné to nejako blokujú, že či sa má u nás strieľať medveď alebo nemá. A preto tam išiel on, lebo išiel zastupovať záujmy Slovenskej republiky, lebo on ako výkon
hej, tá výkonná časť moci v štáte, vie najlepšie, čo Slovenská republika potrebuje, môže, vie a príde tam a povie, no, toto ste napísali veľmi pekne, vážená Európska komisia, ten návrh je super z pohľadu Európskej únie, no ale poprosím vás, toto nám tu škrtnite, lebo nám sa nepáči dátum, my nemáme, ja neviem, more napríklad, to sa nás nebude týkať, čokoľvek. Ale na to, aby tam išiel niekto za nás bojovať, ten minister musí byť ten, kto presne ovláda Slovenskú republiku, vie, čo sú jej priority a obhajuje naše záujmy teda v tom Bruseli. A potom europoslanci sú tam od toho, aby to zafarbili politicky. To znamená viac sociálne, viac zelene, viac pravicovo. Podľa toho ako. Ale furt mi nie je jasné, prečo tam potom išla Veronika, keď si dala všetky tieto podmienky. Lebo ona nesplňuje ani jeden atribút. Možno, že mala trvalú. To sa nedá vylúčiť. Ale... Áno, ono je to naozaj o tom, že my sa zúčastňujeme tvorby personálneho substrátu európskych inštitúcií voľbou do Národnej rady Slovenskej republiky, lebo to, čo zvolíme, z toho sa potom vygeneruje vláda. A jednotliví členovia vlády chodia do tých svojich odborných chlievikov, by som povedal. A tam pripravujú tie záležitosti. A môžu sa vyjadriť, treba, že Lichtensteinskom povie, no môžete mať, nesmiete strieľať medvede, lebo v Lichtensteinsku žiaden nie je. A je Lichtensteinsko členom Európskej? No, neviem, Luxembursko, to je jedno. Luxembursko. No a na Slovensku je ich, neviem, 2000 alebo koľko. A oni to proste v tých svojich luxemburských hlavičkách nedokážu spracovať, že tých medveďov je 2000 a 2000 medveďov takto, keď vedľa seba postavíš, akože to vyzerá už akože dosť hrozivo. A že niekto tam proste musí ísť a musí im to aj vedieť, verbálne vysvetliť. Čo teda Veronika párkrát niečo vysvetľovala a ja ju nechcem urážať, lebo však strátime ten predmet srandy. A čo je neuveriteľné, vážený, ešte existuje, tuším, 8 alebo 9% mali Oľano. Ona sa prekruškovala. Takže ako sme my normálni, ako národ, myslím ako štatisticky, neberte to osobne každý, ale sme my normálni? Po tomto všetkom sme my normálni? No asi nie sme. No. A k tým medveďom to odbočím prudko bez smerovky, ale až neskôr trošičku. Čiže takýmto spôsobom sa tvorí tá legislatíva a je na každom jednom poslancovi, aby si dokázal vybudovať dobré vzťahy a ja neviem, o akú frakciu chce bojovať Jano, ale keď tak rozmýšľam nad tým, že kde je PiS, tak s najväčšou pravdepodobnosťou ECR, Európski konzervatívci, lebo tam je PiS. A tým pádom ja nevidím dôvod, prečo by sme sa my dvaja, ak by sme sa tam obaja dostali, nemohli si vzájomne pomáhať aj s jednotlivými témami a vzájomným, nie že lobovaním, lebo to zase, keď poviem slovo lobbying, to je zase druhý oheň na streche, ja len podpalujem strechy na Slovensku. Takže určite sa to dá takýmto spôsobom a tie dobré vzťahy sú presne tie, ktoré by v tej politike mali byť. Ja tým nehovorím, že tým nie ja tebe, ale vyslovene, ak sa bavíme o politike ako o veciach verejných, že sa má zastupovať záujem občana, tak to nemá byť mentorské, že my vieme najlepšie, čo je pre vás dobré, ale progresívne Slovensko, ale jednoducho rozprávať sa s tými ľuďmi, že čo chcú a čo potrebujú. A veci, ktoré presadzuje napríklad aj progresívne Slovensko v tom Európskom parlamente, je presne to, že Európska komisia napíše návrh, ktorý si vymyslíme, no? Nie celkom, ale dobre. Napíše návrh na základe toho, čo sa dohodlo na Európskej rade, že 35%. A európski poslanci, lebo nemajú inú tému, tak no ale by bolo fajn, keby sme tam dali, že 55%. No a potom napíše Hojsík, že ja som bol jediný, ktorý hlasoval za 65%. Hurá. A vedia to tie členské štáty plniť. Vedia to tí občania plniť. Je to v záujme tých občanov, alebo je to preto, lebo ty si najlepší. Ty sa chceš tváriť najlepšie, lebo nemáš nič iné na práci, iba my musíme byť ambicioznejší. Akože sorry, ale
My nemusíme byť ambicioznejší, my máme niekam smerovať, to zase teraz ja, zdravý rozum a smerovanie, áno. Ale my máme robiť to, čo je najlepšie v prospech Slovenska. A teraz sa vrátim k tým medveďom. Tomáš Taraba povedal veľmi dobre dve veci. Prvá vec bola tá, že kde chcete tie medvede, ja vám ich doručím, ak ich teda nemáme strieľať. To ja by som bola fakt zvedavá, ako sa tvárili ostatní ministri, keď toto zahlásil. No a by som podotkol, že mali už nejaké vlečky hnoja tam pred tými budovami. Ale Ale vlečky hnoja podľa posledných výskumov amerických vedcov sa sami od seba nehýbu. Kdežto taký medveď, hlavne keď je hladný, on je aj taký trošku napajedený a ako mohol by sa dostať do nejakého diskuzie v Europarlamente. Čiže možno, že by to nebolo zle do Europarlamentu pustiť takých 20-30 tak stredne nasratých medveďov. A druhá vec, ktorú Tomáš Taraba povedal, bolo to, že keby išlo o vlkov, tak už to máme preradené do inej úrovne, hej, lebo vlk napadol poníka pani von der Leyenovej, tak už potom podpísala, že vlkov možno strieľať. Rozumieš tomu? Mm-hmm. Čiže ty nemôžeš Európsku úniu považovať za nejaký svoj vlastný projekt, ktorý má tebe vyhovovať, pretože potom je to o čom? To sú naši ľudia, naše poníky, tak ich ideme chrániť. A vrátim sa k tomu, v 2017 Európska komisia vydala jedno odporúčanie, kde napísala, kde má Slovenská republika problémy alebo nedostatky, ktoré sa týkajú životného prostredia. Vytkla nám kanalizácie, že nemáme dokončené, odpadové vody, neviem čo všetko možné, ale napísala excelentnosť Slovenska, ktorá je na takej úrovni, že by to mali prebrať všetky členské štáty, tak toto bolo napísané, je ochrana životného prostredia nastavená v 70. rokoch v Československu. Až na tú rakúsku skládku, no ale vtedy to brali tak skôr ako športovo, no. Pozri sa, kedy sa aj ten odpad z atomových elektrární vylieval do riek, aj jak v Ruskej federácii, tak v Spojených štátoch amerických, lebo sa nevedelo, ako veľmi je to znečisťujúce. Ale ide o to, že tieto veci, ktoré si ty hovoril, plus ja, to oni tam vytkli. Ale namiesto toho, aby sme išli pracovať na Vrakunskej skládke, aby sme začali pracovať na tom, aby boli všetky obce na Slovensku kanalizované, čo v 21. storočí nie sme, tak namiesto toho ideme ochraňovať medvedíky. Medvede... No ale vieš, náhodou medvede by sa rozbehli a zedli by celú úrodu mrkve. A čo potom? Jano Budaj už to vedel predtým, že tie medvede, že sú vysadené na mrkvu. No, len medveďov je toľko, že jednoducho oni tým, že sú premnožené, hľadajú potravu. Jedna z toho, alebo tak to poviem, ten jedálniček vyzerá aj tak, že napríklad aj mraveniska oni vedia rozkopať, lebo to potrebujú, lebo to zjedia. Ale potom tým pádom trpí hlucháň, ktorého potravou sú mravce. Čiže medveď, ktorého chránime, je premnožený, rozbíja mraveniska, tým pádom hlucháň nemá čo s prepáčením žrať a Slovenská republika je žalovaná za to, že nedostatočne ochraňujeme hlucháňa. Rozumieš? A zase by som vedel, ako z toho von. Treba presvedčiť Európsku komisiu, že medveď je ruského pôvodu. Okamžite dojde povolenie. Okamžite na druhý deň máme povolenie a do posledného pazúra to vystrieľajú. Čiže to je len otázka formy, ako to dáš. A ruský medveď, tak tam je to blízko, však to je zvieratko, ktoré je spájané s Ruskom, takže toto by mohlo zabrať. Ale najšialenejšie nápady a oveľa šialenejšie nápady si niektorí dokázali osvojiť, tak možno. Tak povedz úprimne, mám šancu zabojovať v Európskom parlamente aspoň s týmto? Myslím si, že áno, lebo viem si ťa predstaviť, naozaj si ťa živo viem predstaviť, ako sa tam postavíš, ako Gato senior a poprosím vás, bolo by na čase prijať uznesenie proti ruským medveďom na Slovensku. Toto keby si za každým povedal, tak akože úplne, že no. Áno, ja si ťa viem predstaviť. A tým pádom, ako čokoľvek by sme potrebovali, len tomu treba dať dobrú nálepku. Nakoniec ja som sa to naučil od našich progresívnych priateľov, ktorí všetko nálepkujú. Takže
nalepkujme aj my. Medveď dostane ruskú nálepku a to má rovno ako zakalací list. Áno. No, vybavené. No. Dobre. Ja by som ti veľmi pekne poďakoval, že si ma navštívila tuto v pivnici. Prajem ti veľa šťastia. Napodobne, Ďuri, napodobne. Vo voľbách a snad sa uvidíme v lepších časoch. Určite sa uvidíme ešte predtým v Adriane, keďže si mi slúbil na recipročne a ja ti tiež prajem všetko dobré. Ďakujem pekne. A zdravý rozum všetkým voličom. Ďakujem. Majte sa pekne.